Ahoj, ahoj. Náš výlet s našou krásnou T4 pokračuje. Skončili sme v Chorvátsku a smerujeme smer Bosna. Celkom sa teším, Bosne je lacno a dajú sa tam jazdiť offroading. Ideme na to! Aký si tam krásny. Ahoj, aký si nádeček ostal za mnou počas modrého obláči. Tomášo, hej, tankuješ? Čo, taký veľký? Jasné, Natálka, ty poď sem, ty nerieš svoju fľašu. 1, 2, 3, 4. Ja sa napíš v umývarkách. Tomášovi, ty zober ešte toto. 5, 6, 7 a ideme. Šup, potom sa vrátite po svojej fľaše. Šup, šup, šup. A ty jednu? Ja jednu, ja som šéf. Poďme. A ty stráž. Tankovanie vody sa výpravou. No, chorvátske pobrežie, ideme rýchlosťou kroku. Asi rýchlejšie by sme išli na bicykloch. No to určite. Alebo na koni. Volkswagen T4 dorazil do závratnice. Je to krásne. Na ťavičky minulý rok som teraz skoro skapala. Mami. Uči chýba iba ponožky do tých sandálov. Nie. Ideme inakade. Kúkaj ten výhľad, kúkaj. Kolečko, fičím. To je jaká paráda. Fičím, kolečko, fičím. Tam dole krásne auto. Však to je moja T4. Z opačnej strany si. Toto je pod nami, na našom súsvahu. Mimochodom, tiež mi to trvalo, keď som to No, dobré ránko. A tu je krásny výhľad. To je nádhera. Toto je vážne nádhera.
Tento výhľad vážne stál za tú budlivú noc. To je nádhera. To je nádhera.